Ahojte, moje meno je Maja Silva, rád by som vás všetkých pozval na vandrovku za pokladmi Slovenska, ktorá sa uskutoční už 30. júna na Kaufland Detský festival v Nitre, kde sa spolu vyberieme hľadať poklady Veľkomoravskej ríše. Zažijete špeciálnu show Maja Silva Filipian, špeciálne vystúpenie Kaliho s čarovnými ostrovmi, Smejka a tancudienku, Fia Tralala a Cymbálkovo Nitra Kaufland Detský festival. Teším sa na vás 30. júna, vidíme sa tam.